Shock Troops, hej. Zase. Učili jsme se, ako veci robiť, ako robiť herné prostredia, ako robiť krajinu, ako ju nasvetliť, ako tam do toho dostať tieň, ako tam do toho dostať nejaké objekty, ako ich spraviť v 3D štúdiu, ako ich správne texturovať, proste mapovacie koordináty rozložiť. Na to vôbec neexistovali žiadne nástroje, takže sme vlastne vytvorili nejaký náš engine, plus na to sme vytvorili nadstavbu našich vlastných nástrojov, ktoré robili či už nejaké vizuálne efekty, texturovania a podobné veci. Mali sme nápad pre nejaký herný svet, s nikým sme nemali podpísanú nejakú zmluvu, stále sme robili na Spolkrose v podstate, hej. A mali sme už spravené nejaké vlastné demo, porobili sme si screenshoty, vyzeralo to úplne super a sme si povedali, tak dáme to na našu web stránku, aby ľudia videli, že na čom pracujeme v podstate. Sme išli odhaliť karty. A to bolo také vtipné, že večer sme pripravili všetky materiály, dali sme ich na našu web stránku, večer sme ju teda updateli, vypli sme počítače a išli sme domov. Na druhý deň sme prišli do práce ráno, zapli sme počítače, David začal kontrolovať maily a zrazu začali chodiť maily od takých firiem ako Ubisoft a Blue Byte a proste začali sa ozývať publishery z rôznych častí sveta, že naďabili na naše obrázky, ktoré vyzerajú úplne super a vyzerá to fajn a chceli by s nami nadviazať spoluprácu. Zrazu sa nám znovu otvorili netušené možnosti, ktoré môžeme využiť nejakým spôsobom a otvorili sme rokovania, kto by mal záujem o našu ďalšiu strategickú hru, na ktorý sme vytvorali vlastný engine, pretože zase všetky tie štúdia, ktoré vtedy fungovali, mali tie svoje projekty postavené na DOSovej platforme v podstate. Všetko to bola spriteová grafika, nikto nemal spravené enginy v podstate. Hej. Všetky tie štúdia boli tak zamestnané vlastnými projektami a pokračovaním tých daných projektov a jednoducho toho vývoju tam mali pomerne na tú dobu málo. Takže hľadali talenty a možnosti, čo by mohli kúpiť rýchlejšie. A toto im pripadalo ako veľmi dobrá možnosť. Tie rokovania trvali istý čas a mali sme rôzne možnosti, s kým spolupracovať a nakoniec sme sa rozhodli spolupracovať s firmou Blue Byte, kde ešte sme robili vojenskú stratégiu a Blue Byte mal v minulosti veľmi sympatické portfólio hier, ktoré sa nám páčilo. Neboli až tak vzdialení cez tú autom. A teraz dohodli sme sa, že ďalší projekt začneme s firmou Blue Byte. Bol to vtedy projekt Shock Troops. Tá zase delegácia vycestovala do Nemecka s tým, že OK, skúsia sa dohodnúť na nejakých podmienkach a pokiaľ sa nedohodnú, tak sa zruší spolupráca a budeme sa venovať niečomu inému. My sme si ešte predtým pripravili nejakú množinu nápadov, ktoré sme mali skované v rukáve a nikdy sme ich neprezentovali, aby sa dali vyťahnuť pri jednaniach. No a z toho celodenného jednania, ktorého sa zúčastnil David, vzýšiel nápad na vytvorenie hry Battle Isle, ktoré by bolo vlastne pokračovaním licencie Blue Byte, ale tentokrát by to bolo postavené na úplne novom engine. No a slovo dalo slovo, povedali sme si, že vyskúšame tú hru spraviť, koľko to bolo. To bolo niečo vyššie, roka sme to odhadovali. A začala spolupráca. Už teda naozaj na profesionálnej úrovni, mali sme klienta a mali sme projekt na zákazku. Aj Quadrax, aj Spellcross boli vlastne hry, ktoré sme si vymysleli sami a čo sme si tam navymýšľali, to sme tam dali, čo sme tam nechceli dať, to sme tam nedali a mali sme absolútnu voľnosť v tvorbe. Tu nás sme už mali zahraničného partnera, ktorý nám dával nejaké mantinely, nám už prezentoval svet Battle Isle, že pozor, toto už teda existuje. Dostali sme kopu kníh, ktorá vyšla na základe tohoto univerza, to bolo treba prečítať a nejak vymyslieť veci, aby sme sa do toho zmestili. Takže mali sme udané nejaké mantinely, do ktorých sa musíme zmestiť. A do toho sme si mohli potom povymýšľať nejaké gameplayové prvky. Z ich strany sme dostali producenta, ktorý taktiež nemal moc veľké skúsenosti s produkovaním, takže
aj z ich strany sa učili, ako tieto veci robiť. My sme sa tiež učili, ako tieto veci robiť. Získali sme už určité finančné prostriedky. Mohli sme si kúpiť rýchly internet, nielen nejaký dial-up, ktorý sme vedeli používať 30 hodín mesačne, ale naozaj pevnú linku, čo to bolo úplne šialené vtedy. Nebolo to normálne. No a prvých zamestnancov, ktorých sme vedeli zamestnať, takže hľadali sme zrazu talenty, ktoré tu vieme nájsť. Zistili sme, že samozrejme, že nikto tu nemá skúsenosti s výrobou hier, takže tí ľudia museli byť naozaj fanúšikovia tvorby počítačových hier. Už tie priestory, tá jedna miestnosť bola malá, takže v tej nešťastnej budove sme museli hľadať nejakú ďalšiu, úplne ďalšiu katastrofálnu miestnosť, nejaký iný sklad, hej, ktorý by sme prerobili na naše štúdia, takže to sme našli o niekoľko poschodí vyššie. Vrtali sme cez takéto hrubé betónové steny, káble sieťové, aby sme vedeli tie miestnosti nejako pospájať a presieťovať a jednoducho fungovať ako tým na viacerých poschodiach. Keď už dáte viacej ľudí do jednej miestnosti, máte tam už potom problém, že teda vám tam generuje teplo aj počítač, ale aj ten človek pomerne kúri. Takže priestory malé sa stávali neznesiteľnými, bolo tam treba pridávať klimatizácie, ktoré vám zase rozhádzali rozpočet. No už sme sa na to museli pozerať trošku inak. A začala seriózna výroba. Keď k nám prišli partneri z Nemecka pozrieť sa, že teda v akých priestoroch pracujeme, bola strašná hanba, pretože tá budova bola naozaj v katastrofálnom stave. Proste to boli vtedy najlacnejšie priestory. Ale teda budeš, každý začínal ako nejaký startup niekde a nejak to prekusli. Že keď potrebovali ísť na toaletu, tak museli ísť 4 poschodia dole do nejakej spoločnej toalety, ktorá bola úplne otrasná, komunistická, vykachličkovaná. Proste to bol bytúnok, fakt. No a, ale teda trávili sme tam pomerne veľa, strašne veľa času. V podstate, keď sme vyvíjali tieto veci, my sme ich vyvíjali každý deň, to neexistovali soboty, nedela, ne? To sme prišli ráno o 9.00 do práce, niekedy aj skôr, samozrejme. Končili sme vtedy, keď odchádzal posledný spoj z tej lokality v Bratislave, takže limitoval nás posledný autobus, posledná električka. A pracovalo sa soboty, nedele, sviatky. Stále v podstate. Nepracovalo sa iba cez Vianoce. To bol jediný čas, kedy sme si zobrali počítače domov a robili sme na nich doma v podstate. Ale vlastne to bol permanentné sme ťahali. Hej. Ako, mali sme šťastie, že aj obedy sme mali pomerne blízko, takže 30 minút na obed. Ešte aj tam sme sa bavili stále o práci. No, boli sme zavretí v tom svojom svete, v bublinke v podstate. Máme tam pevný termín, ktorý musíme dodržať. Pokiaľ by sme ten stanovený termín prešvihli, tak by z toho boli šialené penále. A jednoducho museli sme dokončiť hru na technológii, ktorú sme vôbec nemali odskúšanú a vôbec sme netušili, či nám to bude fungovať. Spolupráca na tej hre bola taká obojstranná. Niektoré časti mala robiť nemecká firma. To už bol vlastne multiplayer, kde človek vedel a hrať v určitom sci-fi prostredí so svojimi bojovými jednotkami. Taktiež to bolo rozdelené na kola ako spellcross, to znamená najprv jeden hráč, potom druhý hráč. Malo to už fungovať cez internet. A nie úplne všetko sme mali robiť my v Kamerone. Niektoré časti sa mali vyvíjať v Nemecku a samozrejme, že keď sa vyvíja takýto veľký projekt, tak niektoré veci, ktoré by mali byť samozrejme, neboli a zistili sme, že Nemci nie sú až tak ďaleko v tej svojej produkcii, ako by sme my očakávali. A jednoducho šípili sme tam veľké problémy, ktoré môžu byť spojené s vydajom hry. Tu sme mali už prvú skúsenosť s profesionálnymi testermi, ktorí nám tú hru naozaj sa snažili dobre otestovať. Žiaľ Boho, nie úplne celý gameplay, ale len prvých pár levelov, takže zbytok hry už potom nebol veľmi, veľmi otestovaný. Neboli sme tam úplne stotožnení s niektorými časťami, ktoré sa tam museli dostávať do hry ako takej. Tá spolupráca bola partnerská, ale my sme tú hru chceli ťahať trošku iným smerom, Nemci to chceli ťahať trošku iným smerom, takže bolo to niečo nám napomedzi. No a
fakticky pri tom vydávaní hry tam už až také veľké problémy neboli. Hej. Akože samozrejme, mali sme tam problémy so sieťovým kódom, kedy sa nás snažili oni pritlačiť, čo pre nás najnevýhodnejším podmienkám, a mali sme také akcie, že jednoducho sa nám vyhrážali, že pokiaľ nám tá hra padne v určitých testovacích kľúčových sieťových testoch, tak s nami zrušia spoluprácu jednoducho. Aj proste skanslujú projekt a budeme musieť doplatiť všetky veci. Tak sme pripravili všetky potrebné dáta, začala testovacia sieťová hra, všetko muselo fungovať. Samozrejme, že hra nám spadla. Aj, to znamená, že šialené finančné problémy. Museli sme to uhrať takým spôsobom. Zakopli sme o kábel jednoducho. Vyťahli sme ho, nefungovalo nám to. Hej. Takže niektoré veci museli byť zahraté tak trošku pod koberec, aby sme mohli ďalej pokračovať vo vývoji. Všetky bugy sme poopravovali, pochopiteľne. Pri konti nám to fungovalo všetko. Ale teda tá ich nervozita tam bola značná, pretože firma Blue Byte sa išla transformovať, o čom sme netušili. No a tým, že tam boli spojené, bolo to spojené zase s niektorými finančnými operáciami, ktoré neboli práve úplne najšťastnejšie na strane nemeckého vydavateľa. A my sme vlastne netušili, že vlastne všetko už bolo vkladané iba na kartu Battle Isle. Jednoducho tá hra musela byť úspešná. Pokiaľ by úspešná nebola až tak, tak tá firma končí v podstate. A boli postavení dosť, boli finančne postavení k múru. Tak sa stala taká vec, že vtedy aktuálny majiteľ Blue Byte, Thomas Hertzler, dostal ponuku, ktorá sa neodmieta, firmou Ubisoft, a jednoducho jedného rána, keď sme prišli do firmy, sme sa dozvedeli zrazu z internetových správ, že firma bola odkúpená. Čož nám spôsobilo značné problémy, pretože sme mali rozbehnutú ďalšiu spoluprácu. Vyvíjali sme tam ďalší projekt, mala to byť strieľačka z sci-fi nejakého prostredia. Veľmi sa nám páčil Half-Life, ako sme si povedali, keď niekto spravil strieľačku, tak to isté si vieme spraviť aj my. Takže už počas, taktiež ako sme, keď sme vyvíjali Spellcross, tak počas toho sme robili už vlastný engine na Battle Isle, vtedy na Shock Troops, tak keď sme dokončovali Battle Isle, tak zase niekde od polovičky toho vývoja sme si začali robiť náš vlastný engine, ktorý sme zase chceli použiť na iný typ hier. Takže tam sme začali vyvíjať engine Cloak & T. A sme si vymysleli taký svet, že Chaser, že bude to strieľačka. No a pôvodne sme mali s Blue Byte-om dohodnuté, že budú vlastne financovať vývoj ďalšieho projektu. Vlastne mali sme už s ním dohodnuté aj platby konkrétne za niektoré práce pre nich odvedené. No a toto nám všetko padlo. Čo sa týka Chasera, tak mali sme tam rozbehnuté aj ďalšie také subprojekty, pretože Tomás v tom čase žil v Spojených štátoch a mal tam veľmi dobré kontakty na ľudí z showbiznisu, ktorí sa venovali rôznym činnostiam, a taktiež mal tam kontakt na človeka, ktorý stál za hitom Dragon's Lair. Bola to jedna z prvých počítačových hier, ktorá bola ešte vyrábaná na vtedy laserdiskoch, a boli to také automatovky, že bola to vlastne kreslená rozprávka, ktorá bola čítaná z toho disku, človek to videl na monitore, to boli špeciálne hracie automaty. A keď tá daná postavička v tom kreslenom filme mala spraviť nejakú akciu, aby sa vyhla nebezpečnému nejakému konaniu, nejaké prekážke alebo nebezpečiu v tom kreslenom svete, tak človek musel zmáčknúť tlačítko hore, dole, výskok alebo takých nejakých pár základných úkonov, a potom sa tá kreslená rozprávka ďalej odvíjala ďalej. Hej. Keď to človek nespravil, tak sa udiala nejaká smrť, a väčšinou bolo zábavné sledovať tie rôzne smrte, hej, ktoré človek mohol zažiť počas toho dobrodružstva. Keď človek hral vtedy tú hru na tom laserdisku, tak to dobrodružstvo samotné trvalo, ja neviem, 3 minúty, 5 minút, neviem. Človek to vedel prejsť pomerne rýchle, ale kým sa človek k tomu dopracoval, tak
som musel prekusávať rôznymi slepými uličkami a to bolo zábavné. Takže svojho času v Spojených štátoch toto bol veľký hit a my sme mali možnosť vyskúšať túto licenciu, pretože vtedy Bluebyte pracoval na tejto značke a pracovalo na tom jedno štúdio, ktorých výsledky boli zaujímavé, si tiež vytvárali nejaký vlastný 3D engine, ale proste textúry používali nejaké defaultné, hej, proste z knižnice, ktoré každý poznal, nebolo to odhľadané, vyzeralo to divne. Tak my sme si chytili túto tematiku a snažili sme sa spraviť vlastné priestory Dragon's Lair. Interaktívne. S panáčikom, s magickým prostredím a vyzeralo to na ten čas absolútne fantasticky. Všetci ľudia, ktorí pracovali v, neviem, či v marketingu v Nemecku, alebo proste mali k dispozícii verziu aj toho štúdia, ktoré pracovalo na tej danej značke a aj náš taký testovací produkt, že ako by sme to vedeli my potiahnuť graficky. Všetci hovorili, zoberte to tomu štúdiu, dajte to Caldronu, pretože oni to spravia mnohonásobne lepšie. A žiaľ Bohu, nepodaril sa tento úkon spraviť, pretože tam boli už nejaké podpísané zmluvy a tá hra ako taká skončila katastrofálne, ale vlastne tie naše vizuály už ukazovali, že vieme spraviť niečo podstatne lepšie. Ako na tú dobu bolo bežné. No a s firmou Bluebyte to bolo tiež teda vtipné, že teda boli odkúpení, my sme sa to dozvedeli naozaj ako posledný, mali sme s nimi veľké plány a zrazu nám odpadlo financovanie. A my sme nemali žiadny plán B, že čo budeme robiť. A ako som spomínal, presťahovali sme sa už do priestorov v Bratislave, takých v centre mesta, ktoré boli drahšie a to už bolo treba platiť každý mesiac. Mali sme už aj viacej zamestnancov, ktorých bolo treba platiť každý mesiac a nebolo možné to nejako rýchlo skanslovať. No a z našich skúseností vyplývalo, že pokiaľ sme chceli s niekým nadviazať takúto pracovnú spoluprácu s publisherom, tak to naštartovanie spolupráce od nejakého prvého kontaktu až po podpísanie zmluvy trvalo to zväčša tak 6 mesiacov, ne? Proste takého pol roka minimálne, kým človek osloví všetkých možných partnerov, kým sa oťukajú, začne komunikácia, tí ľudia majú na druhej strane aj iné projekty, musia sa nám venovať, musíme sa stretnúť osobne a ono to trvá väčšinou veľmi dlho. A začala panika, pretože museli sme veľmi rýchle nájsť publishera na náš ďalší produkt. Našťastie mali sme pripravené veľmi dobré materiály, veľmi dobre rozpracovaný produkt Chaser, ktorý vtedy vyzeral pomerne atraktívne. A myslím, že v priebehu jedného mesiaca sa nám podarilo nadviazať spoluprácu s rakúskou firmou Fishtank. Hej. Behom jedného mesiaca to nenadviažete spoluprácu a nepodpíšete zmluvu. Takže nám sa to podarilo akýmsi zázrakom, to pre nás stali všetci svätí, pretože ak by to trvalo dlhšie ako mesiac, tak by to bol veľký problém. No a prišiel k nám CEO danej firmy, oni vlastne patrili pod spoločnosť Ravensburger potom. Takže boli naozaj pod veľkými krídlami a mali tam taktiež rozbehnutých viacej projektov. A my sme spadali akurát do ich portfólia, že teda sa im to páčilo a mohli by sme rozbehnúť spoluprácu. Dohodli sme sa na rozmere projektu, na deadline-och, na milestone-och a popísali sme zmluvu fakt strašne rýchle. Zázrak, to bol zázrak. A mohli sme pokračovať vo výrobe. Ale teda samozrejme, človek má také tie svetlé časti pri tej výrobe, potom nejaké tie temné stránky. No a samozrejme po pár, myslím, že mesiacoch spolupráce došlo k tomu, že táto firma končí. Musia rozpustiť všetky svoje spolupráce, pretože nejakým spôsobom svoje portfólio potrebujú preorientovať na iný biznis model. A zase sme mali ťažké časy, pretože by sme došli úplne o financovanie. Vtedy ten model podnikania musel byť taký, že tie financie na vlastnú hru sme nemali. V podstate to ani nemalo zmysel. Museli ste nájsť nejakého publishera,
ktorý vám zafinancoval celý vývoj a potom ste mohli vytvoriť projekt. Neexistovalo financovací vlastný projekt. To bolo veľké riziko, lebo 2 roky niečo financovať, hej, to môže skončiť veľmi zle. Takže sme si povedali, že budeme robiť iba na veciach na zakázku, ktoré budú financované týmto spôsobom. No a mali sme šťastie, že taktiež firmy v Rakúsku sa poznajú medzi sebou a všetky projekty tohoto štúdia prejavila firma Jovut, ktorá vlastne prevzala všetky záväzky a začali sme pokračovať ďalej s Rakúšanmi. Mali sme tú výhodu, že boli sme kúsok od seba, takže nebolo to až také zlé. No a výroba Chasera prebiehala pomerne dlho, pretože mali sme už síce skúsenosti z nejakého Quadraxu, z nejakého Spellcrossu, kde sme si vedeli nejaký ten scope osekať, ale to sme boli štyria. Keď sme robili Battle Isle, tak tiež nás nebolo zase až tak veľa, to sme bolo koľko? 10 možno? Nebol veľký tím, ale spraviť proste akčnú sci-fi strieľačku, kde sme mali zhruba 2 hodiny cutscene, tak to už bolo niečo. Strašne veľa levelov a spravili sme z toho lietadlovú loď. Ani sme si to proste každý si tam to jednoducho, robili sme to takým spôsobom, ako keď poznáme rozprávku, varila mačička s psíkom nejakú tú kašu, hej. Každý si tam nahádzal, čo chcel a potom to uvarili. Tak výroba tohoto taktiež podobne vznikala, že ja by som tam chcel mať tieto veci a tieto veci, tieto veci a všetko sme tam dávali. A moc sme tak ani neuvažovali nad tým, že a stihneme to. Takže boli rozprestrané veľké plány a už tam moc sa strihať nedalo, pretože pokiaľ by sme tam vystrelili nejakú časť, tak by tam chýbala časť príbehu. Proste to, nebolo to možné nejako už jednoducho osekávať. A čo bolo vymyslené, muselo byť aj správané potom. No a stala sa nám taká vec, že sme vlastne Chasera časovo veľmi podhodnotili. Ten projekt sa vyvíjal podstatne dlhšie, ako sme mali. Myslím, že až o nejakého pol roka. A tento čas nám nebol nikým preplatený. Takže to bola naša vlastná investícia, ktorá nás potom ťahala ku dnu dlhé roky a sme potom bojovali s takýmito vecami, ktoré sa nám vracali po finančnej stránke ako bumerang. Takže to, aby sme naozaj stihli projekt do nejakého deadlineu, je veľmi, veľmi dôležité. Pri Chaserovi sa nám to nepodarilo. A teda mali sme tam naozaj dve možnosti. Buď by sme vydali projekt, ktorý by nebol úplne dokončený, ale proste vyzeral by, alebo ešte popracovať na tom a vyskúšať. My sme tam videli veľký potenciál v Chaserovi, pretože každý, kto to hral, to bola zábava, keď sme to hrali po sieti, tak ľudí to bavilo a videli sme, že ten potenciál v tom je, takže dáme do toho všetko, do toho sme dávali všetok, voľný čas, absolútne všetko. Čo sa týka tých cutscén, tak tam sme skúšali robiť motion capturing a vlastne keď sme robili nejaké tie naše prvé promo materiály, tam sme sa dohodli ešte s Marekom Španielom, že potrebujeme nejaký capturing a my sme sa ešte dopočuli, že oni tam v Prahe majú niečo podobné a dokončovali tam taktiež nejakú verziu Army. A sme sa dohodli na termíne, že kedy by sme tam mohli nakapturovať nejaké veci. Zohnali sme z našej strany herca, to bol taký mím, ktorý by mal skúsenosti a s takouto pohybovou expresiou. Došli sme k ním do Prahy, oni celí zdesení. Vy ste naozaj prišli, bože, ale my tu máme, pracujeme a nemáme na to čas, takže sme im trošku hodili vidle do výroby a zbrzdili ich, za čo sa ospravedlňujeme, ale termín bol dohodnutý. No a vlastne pomohli nám s nejakým tým nakapčurovaním prvých dát, to keď sme odprezentovali v nejakých tých prvých demo videách na Chasera, sa to všetkým páčilo, že jak to sci-fi prostredie vyzeralo s rozpohybovanými jednotkami. No a potom ten ďalší capturing sme robili v jednom maďarskom štúdiu v Budapešti. A jak som spomínal, museli sme tam nakapturovať všetky pohyby postav, všetky tie cutscény a vlastne tam som vymýšľal taký
systém spájania pohybov a taký zaujímavý animačný strom, kedy sme počas dvoch dní nakapčurovali všetky pohyby, hej, to znamená, že všetky cutscény, ale tie pohyby boli vymyslené takým spôsobom, že dali sa recyklovať aj medzi iné cutscény. A vlastne všetky tie pohyby v tej hre som kapčuroval ja. Takže úplne každý pohyb, každej postavy, za čo sa ospravedlňujem, lebo nie úplne všetky pohyby sú úplne ideálne, boli na mne. Ale teda dali sme to len za tie dva dni, čož teraz si neviem predstaviť, že by sme niečo podobné spravili. Pri dokončovaní Chasera zase tam boli také veci, že firma Jawood, mali sme s nimi dobré skúsenosti v niektorých aspektoch. V niektorých aspektoch sme neboli úplne spokojní v komunikácii. A keď sa išla lisovať master verzia Chasera, tak samozrejme robili sme vždycky nejaké buildy, aby to testeri otestovali a celý ten cyklus sme robili štandardným spôsobom. A im sa nejakým zázrakom podarilo dostať do továrne starší build, ktorý sme spravili niekedy dávnejšie. Nebol to ten finálny, posledný. Vlastne ten build, ktorý sa nalisoval na všetky médiá, bol zlý. Hej, to znamená, že človek si nainštaloval hru a tá nefungovala. A čož bol veľký problém. Takže každý, kto si to musel kúpiť, musel si to hneď aj pečnúť, aby to fungovalo nejakým spôsobom. A to bol diletantizmus od jedného človeka na ich strane, ktorý neúplne robil najlepšie svoju prácu. A žiaľ Bohu, tá hra bola poznačená aj týmto spôsobom. Jednoducho predávali niečo, čo potom nefungovalo a to poznačilo celý marketing a úplne všetko. Taktiež Jawood vtedy prechádzal určitým obdobím, kedy bolo vidieť, že do marketingu nedávajú úplne najviac. Jednoducho do toho marketingu nedávali skoro nič. A svet ani nevedel, že taká hra vznikla. V podstate to sa dalo na trh, ale jak sa to dalo na trh, tak tá hra aj skončila. Čo nás veľmi mrzelo a možno aj škoda, že sme nevyužili niektoré ponuky, kedy sme my mali možnosť odkúpiť celý projekt od Jawoodu a ponúknuť ho niekomu inému publisherovi, ktorý by rozhodne spropagoval inak. A tam sme vlastne už nadväzovali nejaké pracovné kontakty, ktoré sme vedeli využiť neskôr pri našej tvorbe. No, a samozrejme, aby to nebolo všetko tak jednoduché, tak sme si povedali, že už po tých skúsenostiach, že keď sme vyvíjali projekty pre Blue Byte a videli sme, že jednoducho tie firmy majú nejaké tie svoje problémy, poklesy a nie je to úplne ideálne, sme zistili, že nemôžeme vyrábať len pre jedného publishera. Jednoducho je to veľmi riskantné, pretože ten jeden publisher môže skončiť hocikedy. A není podnikanie, to je ruská ruleta. Jednoducho nemôžete byť závislí len od jedného klienta, ktorý môže kedykoľvek ukončiť spoluprácu. Hej. Tak sme si povedali, potrebujeme aj nejaké záložné riešenie a úplne ideálne by bolo vyvíjať súbežné dva projekty, pre každý projekt pre iného klienta. A vždycky to robí tak, že keď sa dokončuje jeden projekt, tak ďalší projekt je v polovici, aby sa vždycky prekrývali v podstate. Tak nadviazali sme našu ďalšiu spoluprácu počas výroby Chasera s firmou TDK, zase Nemci. Je to vlastne japonská firma, ktorá mala pobočky aj v štátoch, aj v Nemecku a firma TDK bol publisher, ktorí robili mali naozaj veľmi široký záber, čo sa týka hudby, multimédií, hier. Teda nerobili len káble a magnetofónové pásky, ale robili aj takéto veľmi zaujímavé veci. A zase z ich strany boli veľmi ústretoví a ja už neviem, na ktoré demo my sme to mali spravené. My sme robili keď sme robili nejakú vlastnú produkciu v Kádrone, tak vždy sme si vymysleli nejaký náš taký vlastný projekt, taký háčik, hej. Sme si spravili mini projekt a potom ten sme ponúkali publisherom, že či by o to nemali záujem. A myslím si, že v tomto prípade sme robili demo na hru 7 Days. A to bolo tiež také fantasy, že vyskúšame si spraviť taký fantasy svet s nejakými orkami a podzemím.
a spravili sme zase nejaké demo ukážky, materiály, to sme poslali rôznym publisherom, ozvali sa z KDKčky a vlastne malo to byť hra takého typu, že pozeráme sa na nejaký dungeon z vrchu kamerou a človek si tam už potom plní úlohy v danom RPGčku. Im sa tento motív veľmi páčil. My sme tam zase rozbiehali ďalší nový engine, hej, akože aby toho nebolo málo, tak zase to budeme stavať na úplne inej technológii. A sme si povedali, že tentokrát, lebo teda Chaser bol primárne na PCčka a vtedy sa začali rozbiehať herné konzoly, tak viacej, že už to budeme stavať na inú architektúru a skúsime ísť aj na herné konzoly. Takže išli sme testovaciu v nejakú prevádzku a vytvoriť nový engine. No a firme TDK sa to veľmi zapáčilo, že teda vizuálne tie naše podklady vyzerajú dobre, aj ten nápad herného sveta, všetko okolo, ale teda poďme niekam o laťku vyššie, akože poďme vyskúšať nejakú IPčku, ktorá by bola atraktívna pre hráčov a skúsme spraviť niečo veľkolepejšie. Mali vtedy pomerne veľa financií a z nášho pohľadu, teraz ich pohľadu, my sme boli veľmi lacní pre nich, pretože predsa len ten pracovný trh v Nemecku si vyžadoval väčšie investície v tejto sfére. Takže bola to možnosť rozbehnúť pre nás podstatne väčší projekt, pre nich akceptovateľné finančné podmienky. Videli, že z našej strany, čo bolo veľmi dôležité, mali sme už dokončené projekty, mali sme už za sebou nejaké portfólio, takže už sa nám, mali sme lepšiu jednaciu pozíciu. Každou dokončenou hrou a každým podpísaným projektom s iným publisherom sa nám vlastne zlepšovala vyjednávacia pozícia. Už to nebolo také štúdio, ktoré je k Rusku pripojené, ale teda Nemci chápali, že Slovensko je Slovensko. A z ich strany to bolo veľmi, veľmi dobré jednanie. A mohli sme ísť do niečoho lepšieho a zo strany TDK padla myšlienka, poďme robiť hru na licenciu Conan. Prečo nie? Tak z ich strany začali zisťovania, kto vlastne vlastní túto licenciu, či to vieme postaviť na svete Conana. A začali nejaké potom komunikácie s firmou Conan Properties, ktorá vlastne fungovala na tom princípe, že vlastne boli to vlastne dvaja páni, ktorí postupne poskupovávali rôzne licencie z tohoto sveta, pretože niekto mal práva na meč, niekto mal práva na nejaký čas toho filmového sveta, knižného sveta. Postupne tie práva boli veľmi roztrusené a oni ich postupne skupovali. Mali sme to šťastie v podstate, že keď sa dokončil Chaser a žiaľ Bohu ten marketingový potenciál tam nebol úplne využitý na 100%, tak boli sme vlastne zabejkovaní už spoluprácou s firmou TDK a robili sme ďalší veľký projekt. Vtedy sme boli rozbehnutí naozaj pomerne dosť. Akože postupne sme prijímali ďalších zamestnancov, pretože práca na Conanovi si vyžadovala naozaj veľa manpower a tam nás bolo, myslím, že okolo 80 až 90. No a vlastne to bolo tiež také vtipné, že ako sme získali toho Conana, to bolo také, že OK, padli tam nejaké nápady na Conana a museli sme rýchlo na to zareagovať, že či by sme to vedeli spraviť. Tak fakticky behom 3 dní sme spravili rýchle postavičku Conana, meč, spravili sme nejaké animácie do toho sveta za 7 days, čo sme mali takéto RPGčko z vrchu, sme dávali postavu Conana a nejaké mockupové animácie, čo sme mali k dispozícii a spravili sme krátke video, že čo by sme asi vedeli spraviť, takú vizualizáciu. Čo už bolo podstatné, pretože museli sme preukázať niečo, že vieme to dať v nejakej kvalite. Toto sme mali spravené naozaj veľmi rýchle. Oni boli šokovaní, že ako ste to spravili nejak veľmi rýchle. Ten video výstup, to bola iba animácia, nebolo to herné. A sa im to veľmi zapáčilo. Vznikla tam potom spolupráca aj s Conan Properties. To znamená, že mohli sme sa do toho pustiť ako taký riskantný projekt a začal veľký projekt. S tým, že už to nemal byť iba projekt na PCčko, ale sme si povedali, tak skúsime to už dať na herné konzoly. Išiel tam Xbox, PlayStation 2, GameCube a PCčko. Plus jazykové mutácie, nejaká angličtina, francúzština, španielčina,
a ešte nejaké. Myslím, že 5 jazykových mutácií tam išlo. A to sme vtedy začali robiť reálnu produkciu, pretože potrebovali sme sa ako štúdio zväčšiť a pomerne rýchlo, pretože tie financie sme mali hneď k dispozícii a môžeme robiť hneď na veľa veciach. Scenár nám k tomu písal pán Kantúrek a to bolo veľmi zaujímavé. On vlastne prekladal všetkých Konárov z zahraničia. A vlastne všetko aj, čo my sme robili, nebolo to také, že tam sme už mali tie mantinely veľmi jasne určené. Keď sme robili Chasera, tak sme si, čo sme si tam navymýšľali, tak to sme spravili. Pri tom Conanovi sme boli veľmi viazaní, pretože tam už bola jasná licencia a nemohli sme robiť úplne čokoľvek. To znamená, absolútne hociaký aspekt, čo sme spravili, musel prejsť schvaľovaním, či to môže byť spravené takto alebo nie. Takže tá kreativita tam bola veľmi, veľmi zviazaná. Bola to naša prvá skúsenosť s takouto veľkou licenciou. A pri pánovi Kantúrkovi bolo zaujímavé, že keď sa napísal scenár z jeho strany, tak z Conan Properties došla odpoveď veľmi rýchle. A toto písal Kantúrek? Jasné, môže byť. Ani to nečítali a hneď to schválili. Takže naozaj jeho meno malo veľkú váhu v tomto svete aj v zahraničí. Dali sme samozrejme kopec inzerátov, veľa ľudí talentovaných sa našlo, ale samozrejme nikto nemal skúsenosti s touto tvorbou, takže vlastne úplne každého, koho sme brali, tak to bol junior developeri, ktorí sa naozaj museli učiť úplne elementárne veci. A mali sme tam skúsenosti, kedy sme tam mali grafika, ktorý mal veľký potenciál, naozaj vynikajúce veci. Ale videli sme, že nemal skúsenosti s takouto tvorbou, s počítačom, proste vedel zapnúť počítač a to bolo všetko, ale videli sme tam perspektívy. Takže museli sme spraviť ešte takú vec, že všetkých tých ľudí, ktorí na tom projekte idú pracovať, aj učiť. Hej, to znamená naozaj lekcie, jak sa majú veci robiť, čo sa týka tej grafickej stránky, ako texturovať, aké sú tam pravidlá, prečo na konzoli, akým spôsobom to upravovať. Programátori, pre nich to bolo zaujímavejšie, pretože robiť na konzoli to bola výzva. A napríklad mali sme tam vynikajúceho programátora, ktorý prišiel so svojím portfóliom, ukazoval nám hru, ktorú spravil a my sme sa na to pozreli, no dobré, ale však to je Quake, akože prečo nám tu ukazuješ Quake-a? A on na to povedal, no ale to všetko som napísal ja, celý engine, hej. A ten napríklad spravil GameCube, sám, hej, proste jeden človek robil celú platformu, všetky veci, rendering, všetko, hej. A jednoducho ľudia do toho dávali strašne veľa v tom čase, pretože bolo to niečo nové, atraktívne, takže naozaj my sme tam proste boli soboty, nedele, do večera, každý deň v podstate, akože tam stále bol niekto vo firme, dvere sa tam nezavreli, tam stále niekto bol, behal, v noci sa pracovalo. No proste tá atmosféra bola zaujímavá, pretože bolo to niečo nové a ľudia chceli bádať, proste chceli prezistiť, že ako tie veci fungujú. Teraz to už také pomerne normálne, ale vtedy to také nebolo. No a taktiež sme mali zase ten problém, že ideme na herné konzoly, engine nejaký k dispozícii nebol, zase si musíme napísať ďalší vlastný engine, ktorý by splňal tieto požiadavky. A zase sme tam bojovali s veľkým množstvom vecí, ktorý bol taký, že snažili sme sa pracovať na nejakej hre, ktorá mala nejakú víziu, ktorú Nemci menili, niekedy dosť tak výrazne, pretože nie je nič horšie, ako keď máte na druhej strane človeka, ktorý pokladá za veľmi dôležité veci práve tie, ktoré si pozrel pred týždňom, či už v nejakom filme, alebo niečo hral, alebo niečo počul a svoje názory mení každý týždeň. No, ale k tomu sa dostane možno neskôr. No a vlastne rozbehla sa spolupráca, ktorá mala nejaký čas trvať, ale zase sme to v tomto prípade trošku prešvihli. Conan sa robil trošku dlhšie, ako bol pôvodne plánovaný. Z toho dôvodu, že tam boli šialené technologické problémy, proste robiť hru na PS2. Bola to úplne iná architektúra, Xbox bol v pohode pomerne, ale PS2 to bolo peklo. A vyvinúť na to niečo zmysluplné, zle sme to odhadli a ten content ako taký sme museli prepracovovať viackrát, aby bol realizovateľný aj na týchto slabších konzolách.
No a samozrejme, keď sme dokončili Chase Run, tak sme museli rozbiehať ďalší projekt. No a tam sme sa už potom dohodli s firmou TDK, že nebudeme hľadať ďalšieho iného publishera, ale sme tak skúsili zariskovať, že skúsime dať aj ten druhý projekt s firmou TDK. A neviem, či sme tam robili vtedy nejakú našu preprodukciu nejakého iného dielka, nie som si úplne istý, ale teda rozbehli sme tam spoluprácu na hre Gene Troopers, ktorá zase mala ísť na všetky herné platformy. Tam sme zase Clubgenty trošku upravovali, aby to bolo realizovateľné už, inak bol koncipovaný editor. A viac sme tam bojovali s nejakými technologickými vecami ako herným. Proste herné mechaniky sme až tak neriešili a gameplay ako tie technické veci, takže hry sme dokončili za nejaký čas, aj Conana, aj Gene Trooperov. Žiaľ Bohu, Conan vyšiel najprv na PCčku a až potom na konzolách, pričom tá hra bola primárne stávaná na konzoli, takže to ovládanie na PCčku nebolo až tak úplne optimálne odladené. A zase firma TDK sa dostala do určitých ťažkostí, kedy japonská matka, hej, postupne rušila tieto dcerské firmy, či už v štátach alebo v Európe, a dostalo sa jednoducho k tomu, že zase zruší sa aj pobočka TDK v Nemecku. Čož sme mali pomerne výrazný problém, pretože, ako som spomínal, chceli sme vždycky s každým projektom spolupracovať s iným partnerom, ale ono je to také trošku aj nepríjemné, pretože jeden partner, keď sú dva partneri vo firme, každý na iný projekt, tak oni nie sú si úplne istí, či tie svoje financie sa neprelievajú aj do iného projektu a zase opačne, takže tam vzniká určitá nedôvera. Takže toto by bolo mínus pre herného vývojára, čo sa týka hľadania publisherov, takže jednoducho bol to nejaký risk. No ale tým, že TDK to sa končila pomerne rýchle, tak mali sme problém, akým spôsobom prežiť na ďalšie projekty. No a vlastne tu sme už zistili, že tých herných štúdií vo svete bolo podstatne viacej, už viacej 3D engineov a uplatniť sa už nebolo také jednoduché, stále východná Európa. Ne? Tak nás napadlo, tak nebudeme my cestovať po všetkých tých herných výstavách, najmieme si agenta, ktorý nám bude robiť tú službu, že vlastne bude nás prezentovať pred ostatnými publishermi a snažiť sa nám nájsť ďalší zaujímavý projekt. Tam sme mali podpísanú jednu spoluprácu, ktorá fungovala nejaký čas, ale nedosahovala žiadne výsledky. No a sme videli, že ten čas sa kráti, tak bolo rozhodnuté, že mali by sme zmeniť agenta. A rovno sme si povedali, tak poďme za tým najlepším agentom v tejto hernej sfére a uvidíme, čo sa stane. A tým človekom je pán Ed Dilly, ktorý dlhé roky pôsobil a pôsobí v hernom priemysle. Pozná skoro každého. A sme ho teda oslovili s tým, že hľadáme publishera pre naše projekty, máme takéto skúsenosti a on pracuje naozaj len s tými najlepšími. A z nejakého zázraku, zase teda by bolo zaujímavé vedieť, že prečo, či už nejaká skúsenosť, že chce mať skúsenosť aj so štúdiom z východnej Európy, nás zobral pod svoje krídla a prezentoval našu tvorbu aj iným vydavateľom. A z hodou okolností vtedy v Activisione robili na niekoľkých vlastných projektoch. My sme sa s Activisionom trošku už aj poznali z výroby Chaser, alebo sme s nimi komunikovali. A jednoducho bola tu možnosť taká, že jedno štúdio robí pre Activision jeden projekt a Activision s tým nie je úplne spokojný. Hej. A bola by tam možnosť nadviazania spolupráce s nejakým štúdiom z východnej Európy, ktoré vyzerá ako Rusko. A to štúdio už má za sebou skúsenosti aj z herných konzol, spravilo projekty, ktoré všetky úspešne ukončilo. A bolo by možné nastúpiť do ďalšej spolupráce. A tým projektom bola hra Civil War,
ktorá mala byť taktiež na herné konzoly. A my sme museli preukázať, že boli by sme schopní nejakých tých vizuálnych kvalít v pomerne krátkej dobe. Takže tým, že sme už mali nejaké skúsenosti s Gene Trooperov, došla nám teda odpoveď, že čo takto Civil War. Spravili sme si nejaký veľmi rýchly prieskum, spravili sme rýchle grafiku, spravili sme vojska, kvázi dali sme to na PlayStation, veľmi rýchle dvojku. To nám trvalo nejaký deň, dva. A spravili sme demo, ktoré fungovalo na PS2, fakticky hneď zo Civil Waru. Vizuálne to vyzeralo veľmi pekne. Sme im poslali všetky podklady, že pozri sa, toto vieme spraviť. Vlastne z ničoho sme vytvorili veci za 2 dni. A ten výsledok bol natoľko presvedčivý, že povedali, dobre, poďme do toho a podpíšeme zmluvu. Takže znovu vtedy pri nás stáli všetci svätí, pretože také veci sa normálne dohadujú a podpisujú veľmi dlho. A toto prišlo pomerne rýchlo. Samozrejme potom nejaké tie dohody tam trvali nejaký čas. Ed nám veľmi pomáhal so zmluvami a v vyjednaní daného dealu. A začala spolupráca s firmou Activision. A spolupráca s Američanmi bola diametrálne odlišná k spolupráca s európskymi štúdiami. S tým, že keď sme vyvíjali Conana na herné platformy, ako som spomínal, a my sme tam bojovali veľmi veľa s takými technickými, technologickými vecami, ktoré sme nemali úplne odskúšané a jednoducho, keď idete na certifikácie tých daných hier, tak tie hry musia spĺňať strašne veľa technických parametrov, aby boli potom pripustené do procesu predaja. A nám tie veci úplne nešli, akože mali sme tam chyby niekde, máte nejaké 3 pokusy, čo neviem, ja. Potom každý pokus, za každý pokus prejsť tou certifikáciou si musíte priplácať každé testovanie, ono je to potom veľmi drahé. A my sme sa na týchto veciach učili a nás už poznali v Microsofte a v Sony, že Caldron tam robí nejak strašne veľa chýb a mali s nami problémy, ale zase mali s nami odkomunikovaného strašne veľa, takže poznali nás. No a potom, keď sme sa púšťali do spolupráce s Activisionom, tak ľudia z Microsoftu, čo sa zbláznili s Caldronom, však robili tu na Conanovi a na Gene Trooperoch a to mali strašne veľa problémov, kým ukončili ten samotný projekt. Ale na Conanovi sme sa naozaj strašne veľa naučili. No ale teda našťastie Activisioni do toho išli, že povedali, že dobre, riskneme to a keď sa nám nebude dariť, tak jednoducho nás kantnú strašným spôsobom a zase bude možno pokračovať niekto iný. No a nás hnali do úplne šialeného termínu, kedy mala byť tá hra dokončená. My sme boli zvyknutí, že keď dokončujeme hru, tak sa hra robí rok. Ja neviem, či Conan sa nerobil až skoro 3 roky v podstate, tým, že to bolo také obľudne veľké. Ty jsi tam ještě vynechal jednu hru, která si právě myslím, že jste na ní měli extrémně málo času. A to bylo to Knights of the Temple, což bylo vlastně pokračování hry, které, že ta původní hra vyšla 2004 a vy jste už 2005 vydali sequel. No, dobře, že si připomenul. Takže tam jste museli mít ani ne rok snad, protože... Knights of the Temple, ono v podstatě, keď jsme dokončovali Conana, tak jsme samozřejmě že uvažovali, že čo budeme robiť ďalej. A tam se už ďalej pracovalo na Conan 2. A mali sme to možno rozpracované nejaké časti, veľké časti príbehu a jednoducho kam to budeme chcieť posúvať. Ale v polovičke toho vývoja došlo k rozhodnutiu, že pokračovanie nebude Conan, ale pokračovanie už nebude na tej licencii ako také. Jednoducho tá hra nesplnila očakávania a licencia nám bola odobratá. No a aby sa tie už všetky vytvorené dáta nestratili, tak tá hra bola potom tak akože pritvíkovaná na Knights of the Temple, aby to vyšlo vôbec. A preto sú tam také zvláštnosti, hej, ktoré nie sú úplne konzistentné a veľmi ťažko sa nám vysvetľovali v príbehu ako takom, ako prečo sú tam rímske legie niekde použité a proste podobne. No hej, no, takže ja som na to zabudol, pri tom dokončovaní samozrejme bol tam aj Knights of the Temple a tam sme si zdokonali tú technológiu potom finalizácie projektu. Tie certifikácie na herné platformy v tomto prípade prebiehali trošku už jednoduchšie, lebo to bolo
už otestované, oťukané Konano, kde sme sa vytrápili ako hrom, pretože to bolo úplne šialené. Vlastne ten tým, to boli všetko juniori, hej? Nikto nemal skúsenosti z toho týmu, z takéhoto vývoja. Robilo sa na 4 herné platformy, 5 jazykových mutácií a to boli šialené nároky na každého. Takže bolo jasné, že tam vznikalo veľa chýb, kým sme sa naučili, tak sme si to odstrpeli, naozaj oddreli do krve. No a možno keď sa vrátim k tomu Activisionu, tak tam sme dostali šibeničné termíny. Hej, že teda hra musí byť dokončená ani nie za rok. Čo sme si nemožné, to nedáme, to neexistuje, malo to byť strieľačka. My sme vtedy mali spravené technológie na Gene Trooperoch, na Knights of the Temple, s tým, že vlastne ten Knights of the Temple predtým prvý diel pracovalo na tom štúdio Starbreeze. A inak tie finančné problémy TDKčky boli spojené ešte s tým, že štúdio Starbreeze malo vtedy veľké finančné problémy a oni ich štedro zafinancovali a podporili to štúdio, aby neklaklo úplne a tie financie potom chýbali TDKčke niekde inde, takže to bol tiež jeden z dôvodov, prečo samotné štúdio bolo zrušené. No a museli sme vyvinúť produkt s tým, že zase Nemci mohli ten termín posunúť. V podstate s nimi sa dalo dohodnúť, s Američanmi sa nedalo dohodnúť, to boli veľmi tvrdí obchodníci, jednoducho zomriete, pokiaľ nedokončíte termín. Takže dohodli sme sa na nejakej vizuálnej kvalite, ktorú by sme chceli dosiahnuť, dohodli sme sa s nimi veľmi rýchle na nejakom koncepte, ako to má asi vyzerať. Oni nás tlačili až do takých termínov, že spravme to za 4 mesiace, hej, čo sme nerozumeli, že či vôbec na hernú konzolu môže vyjsť hra také nízkej kvalite, čo sme zistili, že nemôže. Hej. Proste taký vyslovene budžetový titul by Sony nepustilo na svoju platformu, takže tá úroveň, tá latka kvality tam musela byť dosiahnutá nejaká. Takže bola tam prestrelka ohľadom termínov, ale nakoniec sme si povedali, že dobre, vyskúšame to spraviť. Už sme mali teda nejaké skúsenosti a nastavili sme ten content, ten obsah toho projektu takým spôsobom, aby sme to stihli, aby to bolo realizovateľné, stihnutelné. Zase pracovali sme na tom ako draci, aby sa všetko stihlo na čas. Samozrejme, bolo tam miliarda problémov. Skúsenosti z Activisionu boli veľmi dobré z toho dôvodu, že oni nás cepovali strašným spôsobom, že toto ešte treba zlepšiť, lebo mali skúsenosti s výrobou a my sme sa aj pri nich učili, ako vlastne ešte zefektívňovať samotnú tvorbu. No a termín, ktorý sa nám zdal byť absolútne zo začiatku nerealizovateľný, že spraviť hru pod jeden rok, to jednoducho není možné, tak sme to spravili. Tá hra bola paradoxne veľmi úspešná. Activision bol veľmi úspešný, veľmi spokojný s výsledkom, hráči boli spokojní s výsledkom. Ono to vyzerá tak divne, že teda sever proti juhu, ale teda tí Američania tým žijú stále v podstate aj z mála hier, kde legálne strieľate Američanov v podstate. A keď sme robili tie prostredia, tak snažili sme sa naozaj tie herné lokácie ako Gettysburg, jednoducho všetky tie reálie, ktoré sa, vlastne tam sme išli už naozaj podľa historickej, jak by som to povedal, vierohodnosti, už tam nebolo nič vymýšľané, ale naozaj sme si museli zanalyzovať, že aký je tam terén, aké rastliny tam rastú, aké stromy, aká tráva, či v tom ročnom období tam kvitne to alebo hento. A snažili sme sa robiť tie priestory naozaj realistické, aby to zodpovedalo tým reáliám. A potom aj na fórach boli tam tie odozvy veľmi kladné, že hej, ja tu bývam kúsok od tela. To vyzerá naozaj takisto, ne? Pretože je to pozbierané z reálnych materiálov a snažili sme sa o tú vierohodnosť čo najväčšiu, čo teda dalo tej hre nejaký ten punc. Tým, že sme to stihli, tak to bolo vcelku fajn a rozbehol sa tam priestor pre ďalšiu spoluprácu. Vychodzali tam potom už ďalšie herné platformy, čo sa týka Microsoftu, tak nie som si úplne istý, ale myslím, že Civil War vyšiel ako jedna, bol certifikovaný ako jedna z prvých hier na nový Xbox, kde vlastne jedna z prvých hier, ktorá prešla certifikáciou, pretože
Tá platforma bola oznámená, dostali sme aj herné konzoly a my sme boli tak strašne rýchle rozbehnutí v tej výrobe, že my sme spravili vlastne Xbox build behom mesiaca. Nebol to až taký veľký problém a tým, že sme mali taký veľmi krátky work loop, tak sme vlastne tú hru ukončili ako jedný z prvých na najnovší Xbox, to bol Xbox 360. Tak nejak sa to volalo, že? No a vyzeralo to next gen, bolo to super, vyzeralo to pekne, bolo to spravené vo veľmi krátkom čase, aj pomerne lacno, takže sme sa oťukali, tu sme prešli trošku peklom, ale teda zistili sme, že tá americká spolupráca bola taká, že vás kontrolovali stále, že akože pokiaľ nepracujete v nedeľu večer o 5, tak sa flákate. Hej. A ľudia už boli trošku aj unavení aj z predošlých projektov a naozaj taký ten americký podnikateľský duch je taký, že niekoho chytiť, vyžmýkať a zahodiť. Hej. A jednoducho a tie tlaky z ich strany, také tie produkčné tlaky, boli naozaj enormné. No a samozrejme, to sme robili na jednom projekte počas nejakého kratšieho času a tým, že sme mali dobrú produkciu, tak ďalšia spolupráca už išla na dva projekty súčasne. A to bol trošku problém. Hej. Boli sme radi v tom, že vieme poskytnúť dva projekty, ale vlastne dostali sme sa do takého cyklu naučiť sa robiť dva pomerne nosné tituly súčasne za jeden rok v jednom štúdiu. Tie tituly neboli až tak pokiaľ možno rozdielne, z toho dôvodu, aby sme vedeli zdieľať veľmi veľa z technológie, ale teda vždycky každý mal nejaký ten svoj iný vizuálny repertoár, každý mal iné herné mechaniky, takže bolo sa treba venovať veľkému čas z veľkej časti rozdielným veciam a každý projekt vyvíjať trošku rozdielnú technológiu. No a sme si povedali, že teda vyskúšame to. A ktoré to boli projekty, ktoré sme potom robili? To bol myslím, že Soldier of Fortune. A ten druhý projekt bol, nie, to bol to Secret Service? Battle for Pacific, áno. Takže spraviť džunglu, hej, to najhoršie, čo môžete spraviť, proste exteriér, zvera, stromami, lesom a všetkým možným, takže keď sme robili nejaké púšte, to bolo pomerne v poriadku, ale spraviť prostredia s vegetáciou, tak tam sme sa už teda bortili s problémami, ale teda chalani tam našli veľmi dobré riešenia technologické. Ako to vyriešiť, len tak z tej vegetácie tam boli také zaujímavé veci, kedy Activision malo nakúpených pomerne veľa licencií, na takú technológiu sa volá, že Speed 3, ktorá dokáže generovať stromy. Ale tie generované stromy sa nám nejak moc nepáčili, pretože nespĺňali naše kvality a sme si povedali, že teda, keď to budeme modelovať ručne, tak dosiahneme lepšiu kvalitu. A oni nás stále tlačili do tej pozície, že teda používajte ten Speed 3, nevyzerá to dobre, dajte tam Speed 3, lebo to nevyzerá fajn. No a my sme ho tam naozaj nechceli, tak sme ho tam nepoužili. Premodelovali sme si tie stromy podľa seba a sme povedali, že je to spravené cez Speed 3. Teraz, no vidíš, tak konečne, teraz to už vyzerá fajn, to už vyzerá OK. Takže ani o tom nevedeli a použili sme si tam vlastné riešenie, pretože jednoducho vizuálne to vyzeralo lepšie. Neviem vlastne, nakolik třeba už do tady toho ste vy vôbec měli možnosť nejak vidieť nebo zasáhnout, ale myslím, že zrovna to byl ten Battle for Pacific, že tam vy už ste vlastne dělali jakoby primárne PS3 a Xbox 360. Mm-hmm. Ale Activision to vydal aj na PS2, ale s tím, že ta hra se sice jmenovala stejně, ale vlastně stejně dělali vy, ale dělali někdo jiný a vlastně ty, byla úplně jiná hra, jakože se stejným zasazením, ale vlastně to jako nebylo, jakože by převáděli tu vaši hru, ale že vlastně udělali úplně... Ano, tak oni se snažili využít svoje produkční kapacity aj z jiných studií, takže pokud mali podobné projekty, tak to išlo, ale
naraz tam ušili ešte inú budu, pretože ono, tie projekty sa veľmi dobre predávali na staršie herné platformy ako PlayStation 2. Aj to sa, na tom sa stále dobré veci predávali, jak teplé rožky, takže tie nasledujúce projekty, ktoré boli, tam mali podmienku, že má to fungovať aj na next genoch a využívať všetky najmodernejšie technológie, ale aby to fungovalo aj na PS2, čo malo strašne málo pamäte, hej, takže celý ten game design, celá grafika, všetko muselo byť robené aj na tú najpomalšiu, najhoršiu technológiu a ešte aj na tú najlepšiu. Takže tam sa tie nožnice otvárali strašným spôsobom a jednoducho spraviť to tak, aby sme uspokojili aj jedných aj druhých zákazníkov, bolo veľmi náročné. Ale išlo to nejakým spôsobom. Nebolo to úplne optimálne, ale robili sme potom verzie aj na PlayStation 2, to sme robili my. Ale nie na všetkých projektoch, samozrejme. A mám právě pocit, že zrovna u té Battle for Pacific jsem našel nějakou dobovou recenzi a borec tam jakoby psal u té PS2 verze, že pozor, tohle nemá nic společného s tou PS3. Může být, a... může být. No. Lebo Sofa jsme nerobili na PS2 vlastně. Myslím, že tyto dvě hry jsme nerobili na PS2 konverzi, ale já si to už nepamětám úplně přesně, možno jsme to robili, musím se pozrieť. No. No a to je teda nějaký rok 2007 a potom někdy zhruba v té době jste ještě dělali jednu hru, Revolution, kterou jste vlastně taky nedodělali, ale máte nějaké preprodukční video na svých. Ano. My jsme, tam byl vždycky taková věc, že keď se dokončoval jeden projekt a jednoducho musíte do toho projektu navýrábat strašně veľa obsahu, protože musíte, ale keď se potom už dokončuje, tak se už len testuje, opravujú sa chyby a potom je tam fáza toho samotného release a potom čakajte, kým sa dohodnete na ďalšom projekte a kým vznikne zase nejaká práca, predprodukcia. Proste máte tam nejaké okno, taký mesiac, dva, tri, kedy môžete teoreticky vyskúšať nejakú vlastnú produkciu a ponúknuť to, či sa to náhodou niekomu nepáči. Takže vždy po každom projekte, hej, keď tam bol nejaký ten útln, produkčný, aby ľudia si mohli vyskúšať aj niečo iné a produkovali vždy nejaké svoje nápady. Takže medzi každým projektom sme mali takúto fázu a v jednej fáze sme experimentovali s nápadom na Revolution a bola to taktiež taká nejaká naša myšlienka, ktorá taktiež pochádzala z pera známeho sci-fi spisovateľa, kde sme chceli spraviť taký nápad jednoducho nejakej civilizácie na prstenci okolo, teda na obežnej dráhe Zeme a svet na Zemi by bol nejakým spôsobom postapokalyptický a boli by tu určité nanoboti, ktorí by dokázali meniť štruktúru hmoty a technológie. Mali sme tam nejaké nápady vizuálne, ako to zrealizovať. A zase spravili sme k tomu celý game design dokument, spravili sme také technologické demo, video prezentáciu a ponúkali ďalej, či by o to niekto nemal záujem aj okrem Activisionu, pretože aj Activision mohol kedykoľvek povedať, že a budúci rok s vami už nepodpíšeme spoluprácu. Ne? Takže bolo to veľmi risky a vždy sme sa snažili mať okrem toho plánu A aj plán B a pokiaľ možno aj plán C, pretože z našich skúseností už bolo jasné, že není to úplne dobre sa spoliehať na jedného obchodného partnera. Takže to sme skúšali ponúkať, len je tam taká vec, že pokiaľ človek príde s vlastnou IP a jednoducho nejakým vlastným svetom, tak pre toho publishera je veľmi náročné to odprezentovať hráčovi, že čo to je vlastne za svet a počo si to má kúpiť. Tak väčšinou publishery sa snažili používať osvedčené licencie, osvedčené značky alebo nejaké pokračovania, ktoré sa ľahšie predávajú hráčom. Takže ponúkali sme niečo, vždy mali o to publishery záujem, ten záujem išiel do nejakého štádia, ale nikdy sa potom nepodpísala ďalšia rozsiahla spolupráca v týchto veciach. A teda keď sme chceli rozbehnúť niečo vlastné, tak to bol zase problém, pretože Activision si toto veľmi strážilo a ako som spomínal, tak keď už oni s nami spolupracovali ako s nejakým obchodným partnerom, nebolo by úplne férové, keby sme my zrazu podpísali zmluvu s niekým iným. Hej, že teda, a teraz robíme túto hru pre niekoho iného. A vtedy sa rozbehali mobilné platformy
A my sme tak nejak šípili, že toto by sme si tiež chceli vyskúšať. Takže zhruba v tom období sme založili ďalšiu firmu, sa volala Doctrine. A tam sme si akože skúšali takýto externý development a skúšali robiť menšie mobilné hry, ktoré sme potom vedeli podpisovať akože zmluvy aj s inými publishermi a vydavateľmi. A tam sa tiež naprototypovalo toho strašne veľa a neukázalo. Čože škoda, lebo tam sa robili naozaj dobré projekty pri konci aj pre veľkých klientov, ale jednoducho to šťastie v tom hernom priemysle je naozaj veľmi dôležité. Človek môže byť dobrým developerom, ale pokiaľ nemá to šťastie, tak má problém. Proste z časti zahraničných partnerov sa tam menili manažerské pozície a menili sa fokus podnikania tej danej spoločnosti a priority, na ktorých sa stávalo nejaký rok, už nemuseli platiť druhý rok, takže projekty, ktoré boli rozpracované do pomerne pokročilého štádia, boli proste uťaté, pretože ten marketing a všetko by zlahol nejaké ďalšie financie, aj keď tie výstupy vyzerali super, ale jednoducho sa tam menili veci. Takže bol tam tým ľudí, ktorí pracovali vždy na nejakých projektoch asi 4 roky alebo 5 rokov a ani jeden z tých projektov neuzrel svetlo sveta. No. My sme tak trošku vždycky súťažali s inými menšími štúdiami v Európe alebo v štátoch, ktoré si vlastne štúdia vychytajú takéto bomboníky od Activisionu. A jedna z vecí bola zaujímavá tá, že tie polovinské hry boli pre nich pomerne finančne úspešné. To bol vlastne takýto nich naozaj najhodnotnejší diamant, taká perla toho ich herného vývoja, ktorú dávali osvedčeným štúdiám, ktoré to vedeli spracovať za pomerne lacný peniaz, ešte v akceptovateľnej kvalite. Nie? To akože Activision fungoval tak, že ten dolár otočili trikrát, kým sa rozhodli ho niekde investovať, keď to takto ponúkli, tak ho ešte držali, aby ste sa museli ono ťahať. Hej, akože dajte nám ho. Tie platby neboli také úplne samozrejme, ale o každú platbu, každý mesiac sa muselo bojovať. To obchodníci, tvrdí obchodníci. Hej. Veľmi dobré skúsenosti. No a tá produkcia týchto polovníckych hier bola veľmi úspešná. Keď sme videli minulú produkciu za minulé roky, ktorú vydali, tak my sme to mohli spraviť iba lepšie, pretože nebolo to práve vizuálne najatraktívnejšie. Ale predávalo sa mi to veľmi dobre. No a dostali sme tam ponuku robiť hru Big Game Hunter 2010. Strieľanie zvieratok. Polovníctvo v podstate. My sme toho času k polovníctvu nemali nejak veľmi blízko. Boli sme naozaj zvyknutí na tých hrách ako Battle of Honor, Pacific a Civil War. Proste celý ten náš engine bol zameraný na strieľačky a takú tú rýchlu akciu. A sme si zrazu povedali, že ježišmária, toto bude nudná vec. Hej. My sme tam ešte predtým robili také iné zaujímavé projekty, ale proste nejak sme nemali vzťah k tomu polovníctvu, že čo z toho spravíme. Tak ale mali sme nejaké nápady a videli sme, čo sa stalo, čo sa zrealizovalo v minulosti a napadali veci, ktorými by sme to vedeli okoreniť. A zase došla tam veľmi krátka výroba, ktorú hru sme museli mať spravenú veľmi rýchle spravená nejaká alfa, beta, hej, proste ten vertical slice, ktorý by mal vyzerať zábavne. A táto hra bola realizovaná samozrejme aj na next gen konzoly, ale aj na tie akože staršie typu PS2 a Nintendo Wii, ktoré vtedy debutovalo a proste bolo veľmi lacný hardware, ale malo veľmi dobré ovládanie, s ktorým sme trošku bojovali, ako to spraviť, ale sme to zrealizovali nakoniec dobre. No a čo čer nechcel, Activision si ešte uvedomili, že keďže ide o takúto polovnickú akciu, tak to Nintendo Wii ponúka perfektnú možnosť vytvorenia plastovej zbrane, do ktorej sa umiestnia herné ovládače. A vlastne pomocou herných ovládačov a samotnej zbrane má človek taký lepší pocit z polovania, pretože naozaj vieme na obrazovke tam strieľať po presných častiach. My nám vymysleli také shooting galérie,
ktoré boli veľmi atraktívne, na takú veľmi rýchlu party a boli naozaj zábavné. Jednoducho taký morhun efekt, vylietávajú veci a rýchle strieľate. A v štátoch, v každej krčme, ale po krčmach to tam bolo pomerne rozšírené, takýto ten typ zábavy, takže zase bol to produkt, ktorý keď ste umiestnili na trh, ho nebolo treba vysvetľovať, ale ľudia ho poznali, pretože v krčmách tam mali takéto strelnice s flintami. Takže spravili podobnú akciu, spravili sa plastové modely na Nintendo Wii a začal sa predaj. A ten predaj prekonal všetky očakávania. Na Nintendo sa to predávalo ako teplé rožky. Paradoxne aj na verzie PlayStation 2 bola veľmi cenená, pretože stále tá platforma, aj keď už bola stará, veľmi dobre sa na tom veci predávali. A oni nás tlačili aj do tých starších technológií, preto tie hry možno vyzerali ešte lepšie, ale proste musíte to spraviť aj na takýto starší hardware. A zistili, že tu sa dajú zarobiť peniaze. A tak ako dobrí obchodníci, samozrejme, oni vedeli vždycky tie zmluvy nastaviť takým spôsobom, aby sme my na tom nezarobili, hej? A oni na tom zarobili najviacej. Takže ako tvrdí obchodníci, musím povedať, nikdy nedovolili štúdiu stať sa finančne nezávislým, aj keď spravili dobrý produkt, nedovolili tú štúdiu zarobiť, aj keď tam bola nejaká možnosť, vždy našli nejaké právne kľúčky a páky, ako developera pritlačiť k tomu, aby bol prinútený zase robiť mesiaca na mesiac aj ten budúci projekt. Takže toto vystrelilo veľmi dobre. Aj ľudia v týme boli nadšení, že teda spravil sa produkt, ktorý sa ľuďom páčil. Veľmi sme sa strafili veľmi dobre do cieľovej skupiny a spravili sme presne to, čo ľudia očakávali na trhu. A teda Caldron si začal budovať meno v sfére polovnických hier. No a tá značka Cabela's je to vlastne značka polovnických obchodov v zahraničí, kde si v danom obchode kúpite všetko od, ja neviem, maskovania niekde v exteriéri až po nejaký veľký čln, na ktorý keď si a transportujete k jazeru, tak na tom môžete loviť ryby. A tá značka medzi polovníkmi je veľmi známa v Severnej Amerike. Takže licencia Cabela's a vždycky na to nejaká polovnícka hra. No a vlastne Activision už z minulosti prišlo k tomu, že je výhodný model striedať témy. Hej, to znamená, že jeden rok bude nejaká téma polovnícka, druhý rok niečo diametrálne odlišné. A zase tretí rok toto a štvrtý rok toto. Takže sa tam striedali hry a viacej takého kľudného polovníckého žánru s žánrom polovníckým, ale úplne besným. Je to znamená, že Big Game Hunter a Dangerous Hunt. To boli vlastne dve značky, ktoré pojednávali o polovaní, ale ten herný feeling z nich bol veľmi odlišný. Zatiaľ čo jedna, ten Big Game Hunter bol taký kľudnejší, normálny polovnícky simulátor, tak Dangerous Hunt bola vlastne, to bol taký tobogán zábavy, ktorý idete koridorom a skáču na vás úplne všetky možné beštie a zvery a vy sa vlastne bránite a strelanete úplne do všetkého. Takže taká akčná polovnícka hra, hej. Až nezmyselne. Ale teda bolo to pútavé a menenie tej témy a bolo pre zákazníkov očividne atraktívne, pretože stále sa to veľmi dobre predávalo. No a potom tá ďalšia hra, ten Dangerous Hunt, vznikal takým spôsobom, že dobre, poďme na hru, ktorá bude viacej akčná. Sme si nastavili veľmi jasné mantinely, čo asi chceme spraviť. A my sme o tom ani nevedeli, ale tým, že vlastne pri tom Big Game Hunterovi bola spravená taká jednoduchá plastová zbraň, ktorá dosahovala ten feeling naozajstné zbrane, tak sa tam otvorili nevydané možnosti. V tom čase Activision žalo úspech s takými hudobnými hrami, kde ste mali gitaru a bicie a nejaké klávesy a jednoducho vedeli ste si spraviť nejaký tam vlastný band.
a bola firma, ktorá vyrábala takýto ten herný hardware, čo sa týka gitár, bicík a podobných vecí. Táto firma bola Activisionom odkúpená a v tajnosti vyvíjali zbraň ako herný ovládač pre Xbox a PlayStation s tým, že bude to použité výsostne pre lovecké hry. My sme o tom nevedeli v začiatku a vôbec sme na to ani tú hru nedizajnovali. Robili sme si vlastnú robotu a zrazu niekde v čase toho vývoja došla požiadavka a chceme to ešte na tento herný ovládač. Len ako myšlienka. No a sme boli prekvapení, že wow, toto sme naozaj nečakali. Oni už tú preprodukciu zbrane mali pomerne rozbehnutú, mali spravené už nejaké koncepty, ako by tá zbraň asi mohla vyzerať. A poslali nám nejaké to PDF-ko s náhľadmi, ako tá zbraň bude vyzerať z boku, z predu a aké to bude rozmiestnenie, ako by sa to malo používať a proste poďme robiť nejaký brainstorming, čo sa tohoto týka. Vlastne chceli nám diktovať, že ako tie veci majú byť upravené na tú zbraň. No a kolega šikovný spravil takú vec, že on si tie všetky materiály, tie PDF-ka, tie nákresy tej zbrane vytlačil na papier, vystrihol, zlepil si 3D model tej zbrane v realite, ako by naozaj fungovala. Oni mali len papier, my sme už mali papierový 3D model, čo ešte oni nemali. A nám z toho 3D modelu vyplynulo, no dobre, ale tieto tlačítka sú tu umiestnené zle, toto nemá zmysel. A túto pačku dajme niekam sem a toto spravíme takto, toto spravíme inak. Hej. Vlastne hneď na druhý deň od nás dostali veľmi cenný feedback, ktorý bol naozaj hodnotný, pretože tie argumenty mali hlbokú váhu. A zrazu zistili, že hops, tak ako my tu máme teda nejakého developerského partnera na druhej strane, ktorý vie robiť nejaký ten digitálny content, ale vedel by nám pomôcť aj pri výrobe samotného ovládača. Takže do výroby tejto samotnej zbrane sme boli, tohoto ovládača sme boli zaangažovaní aj my. To znamená aj do dizajnu, aj do niektorých hardwareových riešení. Celý vlastne ten game design sme museli riešiť na tieto zbrane. Tie zbrane boli zaujímavé v tom, že my sme s nimi museli pracovať už v pomerne ranných fázach vývoja. Pretože ten vývoj na to niečo trvá a nemohli sme ich dostať mesiac pred dokončením projektu. A museli sme pracovať s prototypmi, ktoré fungovali. A my sme vlastne od tej produkčnej firmy, ktorá vytvárala prototypy, dostali zbraň, ktorá bola vlastne vytvorená na makete zbrane z Big Game Huntera 2010. To bolo na to Nintendo Wii. Čo bola použitá ako kostra. A na to boli nadrátované plošáky a elektronika z Xbox kontrolera, vyslovene vystrihnuté časti elektroniky, prepajkované, predrotované. Vyzeralo to jak z Falloutu, jednoducho niečo. A zbraň, ktorá mala tam nejaký ten senzor, infračervené čidlo a vyzerala úplne strašné, dráty z toho trčali na každú stranu, ale bolo to funkčné, paradoxne. A dalo sa to hrať. Fungovalo to na takom princípe, že vlastne človek si k televízoru musel umiestniť infražiariče, také dva ledky, ktoré žiarili alebo blikali určitým spôsobom. A tá zbraň potom mala na sebe kameru, ktorá hľadala pozíciu tých dvoch bodiek v priestore. A keď to bolo správne skalibrované, tak vedela zisťovať pozíciu. Bola tam jednoduchá elektronika, ktorá tú pozíciu vyhodnocovala, to menila na nejaké údaje a tie údaje sa potom posielali wireless na konzolu. Fungovalo to veľmi dobre. A vlastne každou tou iteráciou sme dostavili nejaký vyšší a vyšší prototyp. Tie prvé zaujímavé prototypy boli potom prototypované v Číne, kde sme sa už dopracovali k nejakému vizuálnemu obrysu, ktorý by bol akceptovateľný. Boli to vlastne zbrané tlačené na takých 3D tlačiarniach zaujímavých, kde vlastne ten jeden prototyp stal 1000
dolárov, iba ten jeden, a vlastne každý, skoro každý týždeň, každý druhý týždeň nám bol dodávaný lepší a lepší prototyp, ktorý lepšie odzrkadloval samotnú zbraň, kde sme odhľadovali určité veci, ako má byť hlboko zasadená kamera v danej zbrani, aký to má mať field of view, podobné veci. Keď sme sa bavili o pumpe, napríklad, ktorá sa dala prebíjať, tak aký to má mať odpor, aká strunka tam má byť, hej, proste, ako to má znieť, jednoducho každý ten klik, každé to natiahnutie muselo nejakým spôsobom fungovať, aby to fungovalo aj pre malé dieťa, aj pre dospelého človeka, malo by to byť nejaká škálovateľná zbraň. A dosť sa na tom experimentovalo. S tým, že potom sa tam začínali produkovať už lisované prototypy, ktoré boli lisované akože v normálnych formách, teda plast bol sprekovaný, už to nebolo tlačené na tlačiarniach. A taktiež sa tam hľadal optimálny tvar, čo bolo zaujímavé, že vlastne nie každá verzia bola identická. A naozaj až po pár mesiacoch sme sa dopracovali k nejakej zbrani, ktorá bude finálne. Že mali sme tam napríklad taký ten kolimátor, ktorý, keď si človek cez neho pozrel, tak bolo tam červené skličko a snažili sme sa tam doplniť nejaký gameplay, ktorý by reprezentoval ten samotný kolimátor. Že teda keď sa človek pozrie cez to červené skličko, mal vidieť trošku iný obsah, než ako keď sa pozeral voľnými očami. No a tá feature bola veľmi zaujímavá, pretože museli ste to nejakým spôsobom zase vyvíjať, testovať, ktoré sklička musia byť ideálne, ktorá červená, či naozaj červená je ideálna, či naozaj zelená, žltá a tak. A k tomuto boli bizárne veci. Keď sme tie veci potrebovali testovať, tak sme si museli vyrobiť také špeciálne okuliare so červenými skličkami, čo sme si museli nasadiť na oči, a vlastne až potom sme vedeli pracovať s tým obsahom, takže sme mali kopec takýchto okuliare, aby sme nemuseli mať kolimátor pred očami stále. A pomerne zaujímavé veci tam vznikali, ktoré človek nemal potom k dispozícii využiť nikde. Tá zbraň v konečnom dôsledku vypalila veľmi dobre. No a vlastne tým, že my sme pracovali s takýmto špeciálnym kontrolerom, tak my sme to nemohli len tak jednoducho skúšať na tých herných konzolách, že teda pripojím si tam na Xbox, na PlayStation nový ovládač, ktorý sa ešte nikde nedá kúpiť. Ale vlastne každým updateom toho herného hardwareu, keď sme updateovali software, tak museli tam byť už aj zaimplementované drivere na náš herný ovládač. Takže vlastne všetci vývojári na celom svete, keď bol updateovaný nejaký software, tak dostávali updaty aj drivere, na ktorých sme sa aj my z časti podielali k danému zariadeniu. A keď hra vyšla, tak to vystrelilo veľmi dobre. A bolo to veľmi dobre prijaté hráčmi, ako veľmi zaujímavý herný koncept. Veľmi dobre sa s tým mierilo. Zase sme tam spravili v samotnej hre také tie shooting galérie, kde všetko na vás skáče z každej strany a vlastne štyria hráči to dokážu hrať a strieľať tam rôzne atraktívne veci na obrazovke. Veľmi jednoduchý gameplay, ale zábava to bola veľmi dobrá. Naozaj fungovalo to. No a pochopiteľne po tomto úspechu nasledovala ďalšia séria polovníckych hier, ktorá sa snažila čerpať z týchto skúseností. A vždycky sa ten gameplay musel obmieniať nejakým spôsobom, aby to nebolo repetitívne, s tým, že neviem, možno veľký dôraz sa tam kládol veľakrát na príbeh, hej, vlastne ako zašetne nejakú spoluprácu, ale ten príbeh sa dopilovával až posledných pár mesiacov pred vydaním hry a animátori sa išli zblázniť, pretože museli porobiť všetky cutscény a jednoducho príbeh sa pripravoval na papieri dlhé mesiace a potom sme mali veľmi málo času na samotnú realizáciu, aby to vyzeralo stále atraktívne v samotnej hre. Takže nie úplne všetky veci tam boli optimálne, ale čo bolo dobré, tak tou spoluprácou s Activision sa nám naozaj podarilo každý jeden produkt ukončiť do daného času. Myslím, že Soldier of Fortune mal naozaj problémy, že sme to museli posúvať o nejakých pár dní, pretože tam už boli aj potom také ťažké
finančné straty, hej, ako ten obchodník si vlastne dohodne, teda ten publisher si dohodne u obchodníka v kamennom obchode nejaké regály, hej, ktoré zaplní vlastnými hrami. A tie zmluvy sú tam také, že pokiaľ ten publisher tam nedokáže umiestniť tie svoje krabice, tak je vlastne sankcionovaný finančne a musí platiť tomu obchodníkovi, čo mu prázdny regál. A tie sankcie tam boli úplne šialené. Takže dodať nejakú hru niekoľko dní neskôr bolo nemysliteľné. To by vlastne pochovalo projekt. Takže boli tam veľmi silné tlaky za akúkoľvek cenu dodať ten produkt na čas, v požadovanej kvalite. Radšej sa niekde prižmurilo oko, ale dôležité bolo spraviť to na čas. Takže dobre bolo z tej strany v tom, že teda sme naozaj dokázali zoptimalizovať tie výrobné procesy na našej strane, aby sme vedeli nabehnúť na taký ten americký spôsob vývoja, čo není úplne ideálny pre zdravie, pretože málo spíte. A keď človek málo spí, tak robí potom strašne veľa chyb, takže sa tam byli priority, ale naučilo nás to veci, ktoré by sme sa nenaučili nikde inde. Bola časť, kedy nám dali takú zvláštnu úlohu, im to pripadalo docela atraktívne spraviť hru pre deti, ktorá vyzerala pomerne infantilne, ale ktorá by vedela využívať nové technológie, ktoré vtedy mali prichádzať na trh, a to bol Kinect a PlayStation Move. S tým, že hra, ktorá využíva pohybové senzory, a nastaviť na to nejaký gameplay, tak sme si povedali, OK, prečo nie? A to sme si vtedy na seba ušili riadnu búdu, pretože vôbec sme nevedeli, do čoho ideme, a tak nejak sme si mysleli, že jasné, veď to bude úplne bez problémov. Ale paradoxne to bol jeden z najťažších, ak nie úplne najťažší projekt, na ktorom sme vôbec pracovali ako Caldron, z tej technickej realizácie, pretože a hra pozostávala z viacerých minihier, to znamená, že mali sme tam nejakú jazdu na bicykli, nejakú jazdu na kajakoch, nejakú strelbu, luk sme tam mali, a proste kopec drobných minihier, ktoré mali reprezentovať nejaký taký ten skautský kemp pre malé deti. S tým, že každá tá herná mechanika sa ovládala cez pohybový senzor. Čož bol problém, pretože museli sme spraviť veľa drobných herných mechaník, tie odlaďovať a udržiavať nejakým spôsobom pri živote. A druhá vec, čo sme si neuvedomili, že vlastne pokiaľ sme vyvíjali nejaké takéto herné technológie, tak nám postačil nejaký ten priestor stolu a stoličky a človek vedel všetko vyriešiť bez nejakých veľkých obmedzení. Ale zrazu, keď sme mali miestnosť s programátormi a každý potreboval testovať niečo na pohybovom zariadení, tak každý človek potreboval okrem svojho stolu a stoličky ďalšie 2 až 3 metre priestoru, pretože potreboval to odlaďovať, pracovať s tým v podstate. Hej. Každý v podstate, lebo musíte s tým pracovať. A tam sme zrazu zistili, že my vlastne v našich priestoroch na to nemáme priestor. Takže ľudia sa začali byť v tých kanceláriách o samotný priestor, kto bude teraz testovať, kto nebude testovať. A bolo to veľmi frustrujúce, takže bolo to veľmi fajn robiť na pohybové senzory, ale jednoducho na to aj ľudia potrebujú mať dostatočné pracovné podmienky. Mne nie je jasné, ako by mohli japonské štúdia, ktoré sú naozaj natlačené v veľmi stiesnených podmienkach, s niečím podobným pracovať, proste bol to problém technologický. Ale teraz zvládli sme to a všetky tie predikcie, trajektórii, pohybu chalani vedeli veľmi dobre zaimplementovať a aj s tou zbraňou. Proste keď človek mieril niekde, tak keby sme brali tie dáta naozaj jedna k jednej, tak tie kurzory by sa triasli strašným spôsobom. Hej. Takže na to boli potom použité ďalšie algoritmy, ktoré zjemňovali ten pohyb a nebude aj ten kurzor posúvali dopredu do strany, kde sme predikovali, že hráč bude naozaj mieriť. Hej. To znamená, že všetky tie pohyby sa diali tak trošku dopredu, než ich hráč skutočne robil. Bolo to naozaj také ochlp, ale fungovalo to. Takže sme tam mali kopec technológií, kde potom prischol aj VU, ktorý sme museli veľmi rýchle implementovať a vlastne upraviť ten náš engine na tieto podmienky, čo bolo veľká výhoda mať vlastný engine, pretože človek si ho vedel upraviť veľmi rýchle,
keď niečo potreboval, chalani vedeli, ako to funguje principiálne na tej najnižšej úrovni a vedeli sme sa veľmi rýchlo dopracovať k novým technologickým riešeniam. Čož bolo veľmi dobré, lebo vždycky sme sa snažili dostať na takú tú technologickú vlnu a keď vyšlo niečo nové, tak sme to dokázali zaimplementovať veľmi rýchlo a nemuseli sme čakať na hotové riešenie od tretích strán. Takže toto bola naozaj veľká výhoda mať. No a potom tie posledné veci, také tie posledné huntingovky, ktoré sme robili z Activision, boli vcelku zaujímavé. Tam padol taký nápad. Keď si človek kúpi rotoped alebo proste nejaké športové zariadenie na posilovanie a chytí sa časti, ktoré dokážu merať tep, tak dokážete si namerať tep na rotopede alebo na nejakom veslovacom trenažéri, pokiaľ je na to uspôsobený, alebo nejaký steper. A teraz skúsme spraviť meranie tepu na tej zbrani. Hej. To znamená, že dajme tam takéto čidlá a budeme vedieť, ako sa hráč bojí v podstate, aký má tep. Hej. A perfektná myšlienka, ktorá veľmi dobre funguje na papieri, teda tá realizácia už bola horšia, taktiež aj s touto zbraňou nám nepovedal Activision úplne všetky informácie na začiatku a my sme sa dozvedeli až v neskorších častiach vývoja, že teda vyvíja sa aj takáto zbraň, oni možno prototypovali aj nejaké iné veci, o ktorých nevieme. No a dostať to do toho gameplay bolo úplne super, že teda vyskúšame spraviť gameplay na to, aký má hráč tep. To znamená, že keď človek niekde mierí, tak sa musí naozaj ukludniť, aby teda klesol tep, aby sa vlastne ukludnil ten scope, potom hráč môže presne vystreliť. Čož bolo problém, pretože to nebolo úplne presné, A každý človek má iný tep, hej. A možno teraz mám tep ako blázon, pretože to stojím pred objektívom, sedím pred objektívom a keď možno vyzerám kľudne, tak ten tep môže byť úplne iný. A to sme zistili, že ľudia majú rôzny tep v rôznych situáciách a úplne v neočakávaných situáciách, hej. Takže veľmi ťažko sa to šilo presne na ten gameplay a pravda je tá, že veľakrát to nezodpovedalo úplne tomu reálnemu tepu, ktorý mal človek nameraný tou zbraňou, pretože tá hra by bola nehrateľná, v živote by ste nezamierili, takže museli sme to tweakovať nejakým spôsobom. No a vtipné tam boli veci, keď sa napríklad tá hra prezentovala na hernej konferencii, už to bolo správené, mali sme nejaký ten prototyp, vlastne americký partner na výstave išiel odprezentovať svoje nápady a vlastne človek, čo stál za tým nápadom, išiel tú hru odprezentovať pred novinármi, proste veľa ľudí stál na publiku a samozrejme, keď je človek v takejto extrémne vyhrotenej situácii, tak srdce funguje ako zvon. No a mal odprezentovať niektoré herné mechaniky, ktoré boli spoločné s tým tepom, ale on sa nedokázal ukludniť jednoducho. Takže boli tam nejaké faily počas tých prezentácií, tej technológie. Tá technológia fungovala očividne, hej, ale jednoducho nebolo to veľmi zábavné, keď to fungovalo reálne a bolo to viacej frustrujúce ako reálne. Tak aby sme tam dostali tú zábavnosť, museli sme trošku tweakovať, aby to bolo zábavnejšie. Takže určite tú zbraň nepoužívajte ako presný merač tepu. Inak. Vás lekár pošle niekam do hrobu. No a takto prebiehala ďalšia spolupráca. Pôsobili, zase sme tam vytvárali ďalšie herné mechaniky a v týchto častiach a bolo už jasné proste z časti Activisionu, že Activision z nejakého dôvodu začal odstrihávať svoje herné štúdia a minimalizovať svoje náklady. A videli sme to na počte projektov, ono vlastne bola akože main Activision a potom bola taká menšia divízia Activision Minneapolis, ktorá robila také menšie budžetové tituly. Hej. No a vlastne tá divízia začala byť finančne škrtená. Inak bolo veľmi zaujímavé sledovať aj ľudí, ktorí pracovali v tejto pobočke, nakoľko oni boli tiež šialene pracovne vyťažení a ľudia, ktorí tam nastupovali a boli fakt geniálni. My sme s nimi spolupracovali 3 roky a za 3 roky to boli trosky. Aj proste nič na ich to vedenie naozaj vyžmykalo strašným spôsobom. No a bolo vidieť, že teraz strihajú sa projekty a bolo čoraz väčší a väčší problém a si uplatniť projekt na budúci rok. Tak taktiež hľadali sme vždycky nejaké projekty, robili sme
také mikroprojekty, ktoré by sme vedeli ponúkať ďalším distribútorom. Pre istotu mali sme pripravené ešte plány B a C, záchranné. A poslednú hru s Activisionom sme robili Polovnícku, ktorú sme dokázali vlastne venovať celý čas štúdia na hru, ktorá bola veľmi dobre zrealizovaná a bola to podľa mňa jedna z našich akože najlepších takých polovníckych hier, ktorá mala už taký časti otvorený svet a to sme tam prekopali našu vlastnú technológiu, sme tam strašne veľa vecí a vnesli nových a boli sme naozaj pripravení na ďalšie pokračovania. No ale čo sa vtedy nestalo, bola finančná kríza a menili sa platformy. Hej. To znamená, že končila platforma PS3 aj Xboxu súčasné. Predtým Xbox aj PlayStation to bolo vždy tak, že akože menila sa jedna platforma, nabiehala druhá platforma. V podstate vždy sa tak striedali ako vo vlnkách. A teraz to vystrelilo akurát tak, že obidve platformy sa menili. A bol to finančný risk ísť do nového projektu, pretože nebolo úplne jasné, ako sa bude predávať nová platforma. A nebolo už výhodné robiť ďalší projekt na starú platformu. Takže zmluvy, ktoré už boli podpísané, a museli byť odložené a my sme sa dostali do veľkých finančných problémov. Čo bolo spôsobené tým, že mali sme za sebou veľmi široké portfólio, mali sme vytvorené proste plány B, C, ktoré by nás vedeli zachrániť aj u ostatných publisherov. Ale jednoducho, nikto nechcel ísť do rizika. Každý si chcel počkať na to, že uvidíme, ako sa budú predávať nové platformy, čo to urobí. A keď to pôjde, tak za nejaký čas nabehneme. No ale my sme čakať nemohli. Museli sme vždycky niečo riešiť. Projekty v sekundárnom štúdiu zatiaľ fungovali bez problémov. Hej. Ale teda v top 3 line, ale museli sme teda redukovať časť ľudí, aby sme mohli pokračovať niekedy neskôr. No a v tom čase našťastie firma Bohemia Interactive zažila vlastne veľký úspech z DayZ. A my, keď som teraz spomínal, my sme sa už predtým poznali z predošlej spolupráce a keď boli nejaké tie stretnutia, tak vedeli sme o sebe. A tak začal sa šíriť, my sme o tom nejak moc nehovorili, ale začali sa šíriť informácie, že čo sa to deje v Kaldrone, že budeme musieť prepúšťať. A oni na druhej strane potrebovali naberať ľudí, pretože vedeli, že potrebujú napredovať s projektom ďalej. No a keď sme sa trošku poznali, tak sme sa stretli, slovo dalo slovo a dohodli sme sa, že vyskúšame založiť Bohemia Interactive na Slovensku.